Majstrovstvá sveta v Duisburgu 2023 sa zapísali čiernym písmom do histórie slovenskej rýchlostnej kanoistiky. Zo šampionátu, ktorý bol zároveň aj kvalifikačnými pretekmi na olympijské hry, si naša výprava odniesla 0 miesteniek. Vítajte pri sledovaní magazínu o rýchlostnej kanoistike z meky tohto športu z kanála na severozápade Nemecka. Po 24 rokoch sa slovenská vlajková loď K4 nepredstaví na olympijských hrách. Vere samostatnosti štvorčlenná posádka slovenských kajakárov chýbala iba v Atlante 1996. Výkony našich od začiatku sezóny neboli ideálne. Na 2 z 3 vrcholných podujatí sa nedostali do A-finále. Úspešná rozjazda na majstrovstvách sveta v Duisburgu s 2. miestom za Ukrajinou pritom vliala do našich radov nádej. Po 4 rokoch sa na prvé miesto v lodi vrátil skúsený háčik Denis Mišák. Bol som v strese trošku pred štartom, musím sa priznať, ale už keď sme sa postavili do bloku, tak mal som to premyslené, ako to chcem ísť. A myslím, že som to zvládol tak, ako som si to naplánoval, takže som spokojný. Do záveru sme sa držali s najlepšími, takže za mňa veľká spokojnosť. Každý záber tam je kľúčový, lebo naozaj sú tam minimálne rozdiely v cieli, takže každá jedna malá chyba môže rozhodnúť o víťazstve alebo prehre. Takže veľmi blízko Ukrajincov na 2. mieste v tejto rozjazde. Dáva to sebavedomie vyššie, že naozaj je to tá správna cesta, správny čas a správne miesto na to kvalifikovať sa na olympijské hry? Áno, určite áno. Myslím si, že nás to nakopne aj psychicky do ďalších štartov, lebo posledné jazdy, čo sme chodili, tak neboli boh vie čo, vždy sme dostali od všetkých, takže je to povzbudivé určite. Bolo to veľmi dobré na prvý štart. Denis sa konečne trafil, keď mu to na tréningoch nevychádzalo. ale sme veľmi radi, že Denis trafil veľmi dobrý stred a potom na 200, ak ho počava, tak sme sa vedeli pohnúť a snažili sme sa hlavne kontrolovať tých Ukrajincov, lebo vieme, že oni sú veľmi rýchli. Videli sme aj na európskych hrách. A jazda bola veľmi super, dúfam, že bude len stále lepšia a lepšia. Na to, že Adam netlačil teraz, tak to bolo celkom dobre, ale nie. Neviem si srandu. Prvá jazda naša v tomto zložení, alebo v tejto zostave. A myslím si, že Denis to zvládol veľmi dobre. Všetci sme do toho dávali silu a všetci sme urobili to, čo sme mali. Takže sme veľmi spokojní, mali sme pocit konečne v tejto sezóne asi prvýkrát, že tá jazda mala fakt gule. Takže asi tak. Tak buďme prísni, fantastické to nebolo, lebo sme nevyhrali, ale bolo to veľmi dobrá jazda, asi najlepšia tento rok. A veľmi sa teším, že chalani si urobili nejakú sebaistotu, lebo to 2. miesto bolo veľmi cenné a hlavne to, že tak blízko Ukrajine tento rok sme ešte neboli ako teraz. A aj tie časy boli veľmi dobré a nádejné a ani na semifinále sa nesťažujeme, takže zatiaľ máme dobré pocity a hlavne tí chalani sa cítili byť veľmi dobre v tej K4. Bol to prvý štart v takomto zložení, podľa mňa sme ukázali našu najlepšiu jazdu tento rok a ja pevne verím, že sa to bude len zlepšovať a že konečne sme na dosah tej svetovej špičky a že s nimi môžeme reálne bojovať. Boj s najlepšími napokon úspešný nebol. V semifinále potrebovala slovenská loď skončiť do 3. miesta, aby postúpila do A-finále. Kvarteto Mišák, Baláš, Zálka, Botek skončilo 5., 25 sekundy od postupového miesta. Vidím to okolo seba plakať nejakých ľudí. Asi im to už doplo, ale mne to asi bude trvať trošku dlhšie, keďže otok ja som mal v sebe trošku takú dieru nevyplnenú. A dúfal som, že o rok menej čakania a budeme tam, čo sa nestalo. Neviem, či bola naša jazda rýchlejšia, alebo jak ostatné, alebo nie, alebo ako to bolo, fakt neviem. Trošku sme sa vytrápili v prvej polovičke trate. Asi to bolo na nás trošku veľa, to tempo, a nevedeli sme sa tak pohnúť, jak v rozjazde do záveru. Si myslím, že tá jazda bola trošku ideálnejšia. Ale tak neviem, z tých tréningov a z toho všetkého sme podľa mňa tak sa snažili vyťaziť čo najviac, takže nemyslím si, že niekto do toho nedal maximum alebo niečo také, takže bohužiaľ takto na toto stačilo. No. Určite tá jazda bola ťažká. Z nášho prevedenia podľa mňa sme sa
sme sa zbytočne vytrápili veľmi v nej a nemal som z toho ja taký pocit, jak v rozjazde, že by sme mali, že by som vedel šanovať tie síly počas strate a si myslím, že nás to stálo veľa a išli sme nízkou rýchlosťou a tým pádom sme sa celý čas, teda tým pádom nám už na ten záver neostalo. Tuto si podľa môjho názoru sme si nevedeli tak dobre oddychnúť v tom strede, čo sme potrebovali, aby sme sa vedeli potom pohnúť v závere. Je mi to dosť ľúto, lebo už keď si to tak zoberieme, tak tu sa brána zavrela, bohužiaľ. A neviem, čo viac tomu dodať. Nečakali sme toto, dali sme do prípravy všetko a je to veľmi smutný koniec, že takto presne to prišlo teraz. Ale neviem, čo k tomu viac dodať. No, ťažko sa mi to hodnotí, ale neviem, asi sme mali len na toto a keďže sme v tejto jazde nevedeli postúpiť, tak asi nepatríme tento rok do toho finále, bohužiaľ. Nepomohla ani zmena na pozícii v lodi, keď pred poslednými a najdôležitejšími pretekmi sezóny Samuela Baláža vymenil Denis Mišák. Robili sme nejakú zmenu, mysleli sme, že to bude trošku také, že to nás nákopne a ja si myslím, že to stalo, len teraz to bolo trošku nezvládnuté, takže z môjho pohľadu kriticky tá sezóna nebola podarená, možno, že aj tá psychika nebola taká ideálna, jak sme mali predtým roky a ovplyvnilo to ten závod. Určite každému sa dá niečo vytknúť, každý má tendenciu robiť chyby a má nejaké svoje nedostatky, či som to ja, alebo realizačný tím, alebo tréneri osobní, alebo kto ja by som osobne určite teraz v takejto situácii nikoho nenapadal a nič podobné neriešil. Proste najdôležitejšie, čo je teraz, je nemáme tú kvótu, nemáme miestenku do Paríža. Asi aj toto som potreboval, alebo sme potrebovali zažiť. Každopádne nie je to taký pocit, že budúci rok to napravíme, lebo na tento moment treba čakať 4 roky. Takže o to ma to viac mrzí a toto sa asi nestalo od Sydney. Sú nejaké okolnosti, ktoré to možno ovplyvnili? Teraz by som to ako s takouto buchnutou hlavou to neriešil, lebo nechcem byť amatér a sadzovať to na niekoho. Každý musí sám sebe hľadať tú vinu, že prečo, kvôli čomu, ako. A hovorím, nič iné teraz tak dôležité není to, že není tá kvóta, není to tu, není to vo váčku a netešíme sa, ale je to ako z každej strany aj obrovská bolesť. Čo teraz? Ďalší štvoročný cyklus K4? To je dobrá otázka. Na toto teraz vám neviem odpovedať vážne. Musím sa sústrediť toto zabudnúť tento deň a sústrediť sa na tú K2 a dať chalanom cit, že stále sme ostali silní a nejakým spôsobom urobiť to, čo sme neurobili v K4. V deblovej disciplíne sme mali zastúpenie v podobe nestarnúceho Erika Vlčeka, ktorý bojoval o účasť na 7. olympiáde v kariére. Aj v tomto prípade bola rozjazda s Adamom Botekom solídna. Naša dvojica si dokonca vybrala miesto v semifinále v lepšej dráhe v závetri pri tribúne. Vedeli sme, že sú tam dve silné lode. Musím povedať, že sme trošku rozmýšľali nad tým, aký je postupový kľúč a ako by sa dalo najlepšie postúpiť, lebo predpoveď hovorí, že by malo fúkať zľava od tribúny a zažil som tu už v 2007 také počasie, že ten vietor to tu dosť ovplynil, takže chceli sme ísť na istotu, chceli sme si vyjazdiť čo najlepšiu pozíciu do toho semifinále a skúsili sme teda dojsť tretí alebo štvrtý. Vyšlo to tak, že sme štvrtí a budeme mať 8 dráhu v tom semifinále, čo by mala byť celkom výhoda a to semifinále potom už ísť, čo to dá a postúpiť do toho finále. Nebola to naša najlepšia jazda, lebo, ako hovoril Erik, sme išli hlavne na tú dráhu, aby sme mali čo najlepšiu v semifinále, lebo bude fučať, takže ostalo v nás ešte dosť, ale snažili sme sa ísť aspoň nejako, aby sme si prešli tú trať a ja som celkom spokojný. Aké to bolo práve držať sa až do poslednej vlastne stovky veľkých favoritov na zisk aj medaily na tomto šampionáte? Ako to vnímate, že ste naozaj blízko nich, lebo oni makali určite?
Tak určite je to dobrý pocit a som zvedavý, keď už my pôjdeme fakt, že naplno už v tom semifinále, že ako budeme vedieť ísť. Hlavne s tými Srbmi, ktorých máme tie semifinále, lebo oni sú teraz v tejto sezóne veľmi dobrí. Mali medailu aj z európskych hier. A teším sa už na to semifinále, takže uvidíme, keď pôjdeme naplno, ako budeme vedieť ísť. Takže som zvedavý. V každom semifinále sú ťažké lode. Rátali sme s tým, že to v tom finále treba poraziť naozaj dvoch vážnych súperov, ak chcete rozmýšľať o tom finále. Ale zas, keď sa jedná o postup olympiádu a rozmýšľate o top 6, tak toto jednoducho patrí k tomu a tie dve silné lode treba predbehnúť aj v semifinále. Scenár slovenského neúspechu sa opakoval aj v tomto prípade. Dvojkajak delilo od postupu do A-finále ešte menej ako našu vlajkovú loď, iba 11 stotín sekundy. Niekedy to boli len fyzicky, ale teraz to boli aj psychicky, takže sú to také ťažké okamžiky teraz. Naozaj človek je z toho taký celkom rozčarovaný a keď to ujde takto tesne, tak potom nad tým začne rozmýšľať, že kde by sa to dalo, čo by sa dalo ešte zlepšiť, ale myslím, že sme zo seba dostali všetko. Dneska to nestačilo a veľmi nás to mrzí, naozaj to boli aj znútra, aj svaly boli, aj hlava, všetko. Mrzí nás to, lebo naozaj, kým sa človek dostane až takto ďaleko do toho, na tie majstrovstvá sveta, tak si musí prejsť strašne dlhou cestou. Není to len jeden rok, je to strašne veľa tvrdej práce, strašne veľa odriekania, strašne veľa sústredenia sa. Doma treba potvrdiť na viacerých pretekoch, že ste najlepší, kvalifikovať sa na tieto majstrovstvá sveta a potom, keď vám to už naozaj ten krok pred cieľom ujde, tak je to ťažké. Tak je to ťažké stráviť, ťažko sa na to povznesie človek a je to náročné, ale takýto je šport. Je to smutný moment, lebo fakt sme chytili dobre štart, aj ten stred trate, neviem, či nám to tých posledných 50 metrov ušlo, alebo neviem, ja som bol s touto jazdou spokojný. Nejde mi to do hlavy, že s časom 1:29.4 sme nepostúpili do finále, čo s týmto časom, čo sme išli v druhej jazde, vyhrali. Nejde mi to do hlavy, že o takýto kúsok sme prehrali, je to nemožné. Je tam ešte jedna šanca budúci rok na dokvalifikácii, takže nie je to ešte úplne uzavreté a videl som už posádky, ktoré sa dokvalifikovali, tak na tej olympiáde nakoniec zašli veľmi slušný výsledok, lebo boli veľmi dobre pripravené presne kvôli tomu, že už museli mať formu a snažili sa dokvalifikovať a potom ich to tak nakoplo, že na tú olympiádu išli dobre nastavení a spravili dobrý výsledok. Deblisti rovnako ako štvorkajak skončili na majstrovstvách sveta na konečnom 11. mieste. Obe posádky finišovali v B-finále druhé. Akože som spokojný s touto jazdou, len mňa už celkom boleli tie zápäsia, s ktorým sa trápim celý rok, takže pre mňa to bolo trošku trápenia, ale zvládli sme to. Škoda, že zase sme o takýto kúsok boli druhý, bo sme to chceli vyhrať, ale čo už. Je to dosť zlý pocit, lebo obidvoch som sa cítil na to, podľa mňa všetci sme sa cítili na to. Hlavne škoda, že nevyšlo ani jedno, lebo kebyže sa aspoň podarí tá K4 alebo K2, tak by sme mali aspoň nejakú istotu, že máme tie miestenky, ale v K2 nám to ušlo asi najtesnejšie, čo mohlo byť. A hlavne to ma mrzí. Kebyže v tej K2 dostaneme pol lode loto, by som ešte nejako prežil, ale fakt tu necelú 1/10, čo mi je veľmi ľúto, lebo sme sa cítili na to, ale čo už, ako hovoria, šport je takýto, musíme si oddychnúť, dať sa dokopy a pripraviť sa na tú dokvalifikáciu, lebo aspoň v tej K2 je ešte šanca sa dostať na tú olympiádu. Bola to dobrá jazda, potvrdili sme vlastne na čo máme, že ten čas vieme stabilne jazdiť na vysokej úrovni, pod 1:30 je čas, keď to niekedy ešte stačilo aj na medailu. Momentálne je tá konkurencia v K2 veľmi vysoká a potvrdilo sa, že stále sme tam, proste za nami tam už není nejaká loď, ktorá by nás ohrozovala, takže tá K2 má veľký potenciál.
Potenciál má aj ženský dvoj- či štvorkajak. Spomedzi všetkých na majstrovstvách sveta bola posádka našich kajakárok najmladšia. 18-ročná Bianka Šidová, o rok staršia Reka Bugárová, 20-ročná Katarína Pečuková a najskúsenejšou z našich je 23-ročná Mariana Petrušová. Za postupom do A-finále zaostali iba o niečo viac ako 2 sekundy. Naša semifinálová jazda bola oveľa lepšia ako rozjazda. Sme si tam aj vylepšili tie chyby a podľa mňa začala tento rok naša najlepšia jazda. A sme aj dobehli také krajiny, čo boli akože viac pred nami, len bohužiaľ nám to Bčko ušlo o malý kúsoček, o pár stotín, takže takýto je život a ideme ďalej. My sme to prepalili, vedeli sme dať aj záver, čiže z mojej stránky pozitivita. Myslím si, že štart by sme ešte mohli dať lepší, ale asi áno, každou jazdou sa zlepšujeme, čiže aj teraz sme sa vedeli viacej uvoľniť v tom stredovom tempe, čiže to bolo lepšie. Samozrejme je tam sklamanie, aj tam ešte asi chvíľu bude, pretože išlo o olympiádu, ktorá je raz za 4 roky a bohužiaľ to takto nevyšlo, ale myslím, že dneska sme do toho dali všetko, čo sme v danej chvíli vedeli a treba na tom pracovať dlhodobo a konzistentne. Trebalo by viacej trénovať spolu a myslím si, že ak sa to podarí a budeme naozaj zjazdené, ako by to malo byť, tak vtedy to už bude ľahšie vyjazdiť. A myslím si, že máme veľa rezervy, keďže sme aj mladé a do budúcnosti nevidím s tým problém. Sú zlaté, mám ich rada, milujem ich. Máme tam dobrú atmosféru v tíme a áno, cítim, že som najstaršia, lebo niekedy ich trošku tak, že upokojím, že nech nekecajú a nech pádlujú. Zbytočne. Tak. Ja som vybavený. Dievčatá sú mladé, keď pozeráme tú štartovnú listinu, tak zďaleka sú najmladšie. Nenájdeme ešte jednu loď, kde máme 19 a 20 ročné pretekárky. Spravili to maximum, čo vedeli. Stačilo to na 8. miesto v semifinále. Nemyslím si, že sme spravili nejakú hanbu. Pečuková so Šidovou sa predstavili aj v K2, taktiež na olympijskej 500-metrovej trati. V nabitej konkurencii im A-finále ušlo o 2,5 sekundy. Silná konkurencia bola. Škoda, že sa nám nepodarilo podržať to 6. miesto, lebo ešte 50 metrov pred cieľom sme boli 6. Škoda toho. Potrebujeme silnejší záver, aby sme na budúce udržali. Bohaté skúsenosti bereme domov. Dievčatá absolvovali prvé majstrovstvá sveta seniorov a verím tomu, že priniesú z toho niečo domov, čo bude prínosom aj budúci rok. Skúsenosti zo seniorského šampionátu zbierali aj naši najlepší kanoisti Eduard Stríček a Peter Kizek. Na neolympijskej tisícke im tesne ušlo A-finále o necelú sekundu. Na olympijskej 500-ke skončili v 3. desiatke. Podľa mňa to bolo super, dali sme rýchlejší začiatok, jak tréner od nás chcel a nakoniec sa nám to podarilo s najlepším časom, čo sme túto sezónu išli, takže lepšie sme dúfať nemohli. Je to strašne nabitá konkurencia na tej olympijskej disciplíne, keďže ani olympijský víťaz nepostúpil do finále, tak to je vidno, že tá konkurencia ide furt hore a hore. Brutálne ťažká jazda, myslím si, že nám vyšlo všetko od štartu až do cieľa. Len teda, bohužiaľ, svet je na trošku inej úrovni, čo sme čakali, ale dúfali sme troška lepšie umiestnenie. A nevadí, poučili sme sa, zbierame skúsenosti a ideme ďalej. Tak jemné sklamanie, ale keďže sme 23-kári, náš vrchol sú ešte stále 23-kové preteky a sme to skúsili túto urobiť, čo najlepšie sme vedeli. V Duisburgu sa v boji o olympiádu predstavilo dohromady 7 slovenských lodí. V jedinom singli sedel kajakár Peter Gele, ktorý ale kráľovskú disciplínu K1000 metrov pre náročný harmonogram bral ako prípravu na K2000 metrov s Ákošom Gačalom. Práve táto slovenská loď sa ako jediná v Nemecku predstavila v A-finále. Gele s Gačalom finišovali štvrtý, na bronzových Nemcov im chýbala sekunda.
Teraz strašne zamrzí to 4. miesto. Naozaj, bola to výborná trať. Prvú 500 sme išli tak, myslím, že akurát. Nikto nám nejak extra neodišiel. A jak sme sa pohli od 500, to začalo ísť hore a začal sa cítiť, že z tohto môže byť parádny výsledok. Dobre sme to cítili, ale dosíl nám to zobralo. Tá posledná 200 nebola taká dobrá, aj tomu jak v semifinále, ale zase to bola cena tej 500, čo sme išli lepšie. Maďari som videl, že odišli trošku, ale mal som kľud, lebo vedel som, že od 500 ideme a ešte máme rezervu tam ísť, takže som spokojný s týmto jazdou, lebo sme urobili všetko, čo sa dalo. Asi to bolo perfektné. Trošku ma štvú celá táto organizácia, tuto nemajú to úplne podchytené na to, že sú to precízni Nemci. V cieli sa dosť vlnilo, dosť nás to hádzalo, že sme vypadávali, ten rytmus už nebol taký a pri tej veľkej únave k tomu dopomáha. A Nemcov sme mali z ruky, sme ich tak nevedeli, nemali sme ich pod kontrolou a švikli sa tam o špicu a asi tak som to videl v cieli, ale dobre to bolo, ako musíme byť spokojní s tou jazdou, len takto to človeka strašne zamrzí, že takto tesne a naozaj som dúfal, že to ešte bude takáto nejaká medailička, že sa podarí, tak ako mrzí ma to a mrzí nás to, lebo bola to dobrá jazda. Kam by ste zaradili toto 4. miesto na majstrovstvách sveta? No, to určite patrí k môjmu najlepším výsledkám, lebo pred 4 rokmi som bol tretí v K4000, ale ten K2000 je podľa mňa ťažšia disciplína, neviem to teraz, ale podľa mňa to patrí tam prvej dvojke najlepších. Takto na skonku kariéry, predsa už mám svoj vek a posledné roky hlavne od 2019 po covide boli také turbulentné a neisté, takže určite za ten čas môj jednoznačne najlepší výsledok a hlavne môj najlepší pocit z tej trate. Naozaj teraz, jak človek to spracováva, je to veľmi čerstvé, ale mám z tej trate veľmi dobrý pocit a akože som strašne cítil, čo mi dodávalo brutálne veľa sily a veľmi si cením tento výsledok, lebo naozaj sme to odišli dobre a môžeme byť z toho spokojní a nadšení, takže veľmi vysoko je ako Čím som starší, tým viac si takéto výsledky a takéto hlavne jazdy si viac cením. Takže určite medzi mojimi top pretekmi je tento. Zo štvorkáku sa v singli predstavila Réka Bugárova na neolympijskej dvojstovke. V semifinále nastúpila po boku trojnásobnej olympijskej víťazky z Tokia, Novozélanďanky Lizzy Carringtonovej. Tak ja som úprimne aj kúkala predtým rozpis, že či ona pôjde tú 200, keďže to je jej taká trať a chcela som, aby ju išla, lebo som s ňou chcela vlastne si zapretekať a nakoniec som mi to splnilo, takže ja sa veľmi teším, že som si s ňou mohla zapretekať a aj keď mi naložila, tak ma to tak potešilo a bola to ako dobrá jazda, takže bol to super pocit. 6. miesto zo semifinále znamená B-finále, spokojnosť? Ale som spokojná. Trošku som dúfala, že by sa tam mohlo šupnúť to Ačko, ale bolo to také skôr, že kebyže to už sa stane, tak som úplne že spokojná a samozrejme nemôžem byť úplne spokojná, musím sa motivovať, takže toto je dobré. Duisburg, čo vám zatiaľ prináša? Veľa skúseností a ponaučení a určite nám to pomôže do prípravy v budúcnosti. Na šampionáte sa ako prvý a zároveň aj posledný zo Slovákov predstavil Milan Dörner. Na 5000 finišoval v strede štartového poľa, na 500 mu nasadenie do dráh v rozjazde neprijalo. Chytil som tú rozjazdu naozaj ťažkú, z ktorej sa aj potom časom postupovalo do semifinále. A áno, pravda, že celú prípravu som podriadil na tú 5000, takže bol to viac menej taký rýchlostný vstup iba. Majstrovstvá sveta v Duisburgu nám nastavili zrkadlo. Od dna sa však dá odraziť, lebo tento šport má u nás silnú členskú základňu, záujem detí aj tradíciu. Športová infraštruktúra na Slovensku je katastrofálna a je na kompetentných vo vláde, aby sa konečne zobudili. Zatiaľ žiadna olympijská miestenka pre rýchlostnú kanoistiku je jedným z mnohých negatív v našom športe. Určite nie sme s touto situáciou nadšení. Je fakt, že svetová špička sa veľmi zahusťuje, ale na druhej strane my sme oproti minulému roku, to si musíme priznať, išli trocha dole. No a toto je výsledok.
Podľa mňa momentálne v tejto situácii bude treba urobiť riadnu analýzu a vyhodnotiť všetko, čo sa vyhodnotiť dá a snažiť sa to samozrejme napraviť. A ja verím, že nejaké miestenky získame na tú olympiádu ešte. A čo sa týka K4, tak budúci rok nás čakajú svetové poháre, majstrovstvá Európy, takže myslím si, že je stále sa na čo pripravovať, aj keď olympiáda to nebude.